Možno hľadáte zázračný recept na úspech. Biblia hovorí jasne, začína sa to pri usilovnosti. V horlivosti neochabujte. Buďte vrúcni duchom. Slúžte Pánovi. Život Ježiša bol od detstva plný aktivity a usilovnosti. Nežil pre seba. Aj keď bol synom Boha, pracoval ako tesár a pomáhal Jozefovi. Každú úlohu robil s dokonalosťou, pretože prišiel budovať charakter. V tom je naším príkladom. Aj kresťan si má pestovať poriadok, dôkladnosť a rýchlosť. Odkladanie povinností nemá ospravedlnenie. Ak niekto stále pracuje, ale nič sa neposúva. Často to znamená, že do práce nedáva celé srdce a myseľ. Keď však venujeme pozornosť aj malým úlohám, stávame sa zručnejšími a výkonnejšími. Biblia nepodporuje zaháľku. Kto je naozaj obrátený, bude usilovný. Úspech nezávisí od pôvodu ani bohatstva, ale od toho, ako využívame čas. Mnohé chvíle sa premrhajú, rána prespaté v posteli, hodiny čakania, prázdne rozhovory. A pritom práve tieto minúty môžu byť zdrojom rastu. Stačí ich využiť na čítanie, učenie alebo premýšľanie, vytrvalosť, usilovná práca a dobré hospodárenie s časom. Pripravujú človeka na každú užitočnú úlohu. Pamätaj, skutočný liek proti lenivosti nie je v zázraku, ale v tom, ako využiješ dnešný deň.